Takže čaute všetci, tu je Nikondiani, dneska to pri ďalšom videu a toto video bude room tour. Takže ideme donútra a ideme donútra. Takže takto ideme donútra. Keby ste nevedeli náhodou. Takže to je room tour a za prvé chcela by som sa ospravedlniť, pretože neukážem celý môj byt, pretože rodičia pozerajú telku a nechcem ich vyrušovať, takže budem ukazovať len moju izbu. Ak vám to dúfam nevadí, ale na budúce, ak to bude 5 lajkov, tak môže byť celý byt. Takže ideme na to, takže začnem dverami, takže ja tu mám takú anglickú vlajku, dúfam, že to je anglická. Ďalej tu mám vedľa dverí, tu mám takú komodu, takú červenú alebo červeno-ružovú. A vlastne na tom mám veci na spanie ako voda alebo kniha alebo také niečo. Takže ďalej tu mám posteľ. Je takto tu vzadu. Takto. A vlastne tá posteľ je vlastne takže takto sa ide. To sú také schody. A odtiaľto sa sem ide hore. A vlastne je to akože dvojposchodové, no poschodová posteľ, ale nemá akože toto ne. A dole sú také šuflíky, ktorom mám plišáky, také hračky, ktoré sa vôbec nehrám, takže to musím niekedy upratať. A potom tam ešte mám pyžamo, oblečenie proste a ešte také elektronické veci. A v tejto červeno-ružovej komode mám na vlasy veci a také kabelky, ako by som to nazvala. Ďalej tu mám vedľa postele, tu mám skriňu. Tak to vyzerá. A vlastne tá skriňa, tam mám proste oblečenie, nič iné. Ďalej tu mám taký písací stôl, kde vlastne si píšem úlohy, kreslím si a tak ďalej. A tu mám ešte balkón, takže takto vonku. Ďalej tu mám, ako tu mám tu stôl, tak tuto, tak toto je akože do takého L-ka a tuto začína to, tu si píšem a tuto to začína, takže tu mám také záložky alebo proste, kde si môžem niečo kresliť na kreslenie a tak. Ďalej tu mám rádio a tu mám tie učebnice, zošity a tak ďalej. Ďalej tu mám celú takúto veľkú skriňu. A tu dole mám tiež také hračky, ktoré sa vôbec nehrám. Ďalej tu mám knihy, ako môžete vidieť. A tuto už sú také kozmetické veci tuto. A fotky a tak ďalej. Takže chcela by som, to je všetko vlastne. A ešte by som chcela povedať, že tuto hore mám ešte takú, ale teraz to nie je vidieť, takúto lampu a ďalej tam mám jednu lampu, to je nočná lampa a tu mám proste takú hlavnú, ako by som to nazval, a potom tu mám ešte jednu, ktorá nesvieti, môžem ju pozrieť, tuto, to je keď je už noc a musím si ešte robiť úlohy. Takže tak, no a ešte by som chcela povedať, že vlastne táto izba je sformovaná do fialovo takejto hnedej. Vlastne všetky tieto veci boli formované spolu, okrem tej komode. A ďalej som mala takú oranžovo, modro, fialovo, žlto, čo je to, koberec. A mama mi kúpila tento tyrkysový, na Instagrame je jeho fotka. A tento tyrkysový. A chcela by som to nejako zladiť, takže musím nájsť niečo ešte. Nepáčte. A vlastne potom vlastne všetko je tak do fialová. Nie, že mám rada fialovú, ale je to pekná farba. A vlastne tuto môžeme vidieť, že tuto je taká svetlá fialová a tuto je taká tmavá fialová. Neviem, či to vidíte, ale nejako vám to ukážem, že tu je svetlá a tu je potom taká tmavá. A toto je potom dole ešte Charlie, tam má pelíšok. A toto je asi všetko. Takže ešte vám ukážem posteľ, ale teraz je na tom bordel.
Takže toto už je asi všetko. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak určite dajte like. A ja vás vítam, alebo uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, čauky mňauky.